Prvé dielo prichystané, druhé dielo nachystané, tretie dielo nachystané. Takže páni, dámy, deti, milí návštevníci, zahajujeme bitku výstrelom z diela. Takže prvé dielo. Páni a dámy, obrovský potlesk pre našich delostrelcov. Milí návštevníci, milí diváci, sme veľmi radi, že ste nás podporili opäť v takomto hojnom počte a predvedieme vám, verím, to najlepšie, čo v nás je, v následujúcich zhruba 40 minútach. Je veľmi skúsený a všimol si, že došlo delostrelectvo, ktoré by mohlo ohroziť jeho pozície a ostreľovať jeho tábor, takže radšej zvolil rýchly útok na postupujúceho nepriateľa. Na rozdiel od ľahko ozbrojených hajdúchov majú cisársky vojaci zbroje a dlhé píky. Strelci sú ozbrojení ťažkými puškami zvanými mušketa s luntovým zlánkom. Ako môžete vidieť, tieto jednotky boli už vysoko profesionálne, zvládali presun v jednotkách, manévrovanie, jednotkovanie. Cisársky kapitán s útokom na posilneného nepriateľa váha. Miesto ďalších bojov nasleduje vyjednávanie oboch strán. A je to tu. Plukovník predsa len vyslal svoje jednotky dopredu. Svoje ťažké jednotky pikanierov, ktorí dorážajú. Zdá sa im, že až tak dobre sa im nedarí. Kniežacie vojska postupne, ale zatláčajú cisárske jednotky. Práve ste mohli počuť tzv. Švédsku salvu, ktorá sa skladala z výstrelu všetkých muškiet, všetkých 4 radov v jednotke. Bolo to veľmi účinné a odstrašujúce. Hajdúske jednotky kniežaťa Betléna zase na pravom krídle úspešne zatláčajú jednotku mušketierov, ktorí radšej zvolili boj na pobočné zbrane pred trošku zdĺhavým prebíjaním muškiet. Delostreľovou plukovník ešte riedi Betlenové rady, ale zdá sa, že jeho ťažkú železnú pechotu už rozprášili. Jednotky mušketierov a pikanierov sa dostávajú až totálne na pozície. Páčilo sa vám? Ďakujeme všetkým, ktorí nás tento deň navštívili, prišli pozrieť na toto naše bojové pole. Sme radi, že už 8. krát sme vám mohli priniesť bitku Bratislavu. 8. krát vytvorili sme pre nás logo, takisto aj pre vás BOB Bitka o Bratislavu. A bitky o Bratislavu sa tento rok zúčastnili Sebranka, tlieskame rytierom delostrelectva,
Takisto dnes bojovali Voľná spoločnosť pro Historia Šerm, Les Enfants Perdus. Z Moravy nás prišlo podporiť Moravský podhrádsky peší pluk. Poza Moravy k nám prišli Biskupský Manové z Kromnežíce. Kromnežíže. Takisto tu máme skupinu historického šermu Korporál. Spoza severných hraníc prišli bratia Poliaci, Pulk Čarneckého. Naopak, spoza južnej hranice prišli priatelia z Maďarska, Irakoš Hajdúk. Spoza Moravy tu máme aj regiment zemskej hotovosti. Domáca skupina Turzovi Drabanti. Pod spoločnou vlajkou Altblau regimentu sa zišli skupiny Salva Guardia, Lukécia z Dolní Dobrouče, Desista Trogna regiment, Asmodeus, Moravská šermínska spoločnosť, nezabudnime našich východných bratov z Košíc, Strelecký spolok Košice, Betlengarde. Z Polska máme ešte regiment Kašubský. A dostávame sa k finále organizátorov. Veľmi pekne chcem poďakovať našej spriateľnej bratskej skupine Manu Forty. Obrovský podiel na organizáciu tohto festivalu. A zabudli sme na Holwald? Nezabudli! A dúfam, že ostáva už len posledná skupina, ktorej som aj ja členom. 8. rok vám prinášame toto podujatie s našimi priateľmi a kamarátmi. Skupina historického šermu Bandérium. Takže toto boli skupiny, ktoré vás dneska prišli pobaviť. Dúfam, že ste si to užili. Poprosím ešte o posledné kolečko okolo boiska, aby ste si ich mohli prezrieť naozaj zblízka. Videli, kto k nám dnes prišiel. Posledná salva. Knieža, sme pripravení na pochod. Takže pochod môže začať. Neprestávajte im tlieskať, sú tu preto, zbožňujú potlesk. Je to ich naozaj ocenenie toho všetkého, čo robia. Stojí to čas, stojí to peniaze. Ale váš potlesk vyčarí úsmev na tvári. Samozrejme, boisko a vlastne táto bitka celá nie je len o bojujúcich. Ďakujeme a tlieskame aj trému všetkým, ktorí nás podporujú, našim markitánkám, našim strážcom v tábore. Chcem sa veľmi poďakovať všetkým, ktorí nám pomáhali. Ďakujeme našim zvukárovi, perfektne nás učil tento rok. Ako môžete počuť, veľmi dôležitou súčasťou každého vojska boli práve bubeníci. Na základe ich dubnovania sa bojovalo, postupovalo, ustupovalo. Naozaj si zaslúžia tiež obrovský potlesk.
Bez nich by tá bitka nebola. Tak ako každý rok sa nám podarilo priviesť vám bojovníkov z mnohých krajín naozaj v hojnom a početnom stave. Veríme, že sme vás opäť zabavili, že sme potešili vaše srdcia pohľadom na kus histórie, ktorá sa viaže k nášmu hlavnému mestu. Ďakujem našim delostrovcom. A nakoniec ešte obrovský potlesk pre našich veľmi dôležitých dvoch ľudí, vďaka ktorým tento festival má ten šmrnč Knieža Betlen. Sám plukovník Vítenda. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli dnešný deň medzi nás, že ste nás podporili vašim potleskom. Potlesk si zaslúžite aj vy od nás za to, že nás podporujete a stále sem chodíte. Dúfam, že 8. ročný deň je posledný, že budú aj ďalšie. Chcem ešte poďakovať jednej skupine, ktorá nám tu hrala pred bitkou, Barbarbards. Už sa chystajú, takisto si nájdu svoje miesto a zahrajú vám aj po bitke, aby ešte spestrili tento krásny večer. Naozaj máme vybrané počasie. Alglav Regiment sa chystá na posledné fotenie, idem sa k ním pridať. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Lúčim sa s vami vo festivalom Bitka o Bratislavu 1619. 8. ročník je úspešne za nami. Dúfam, že sa stretneme aj na 9. Prajem ešte pekný večer a ďakujeme. Majte sa krásne.